Ja chci byť chlap. To, čo si želala. Si aj poriadne odskáče. Marcelo! Vypadáš ako Elton John. Prosím ťa. Krátko po kinopremiére. Môžete sa podívať, jestli mi zústali vajčinky? Ja môžu vás poslať na rentgen, jestli si chcete byť jistý. Po čem muži touží 2. Už teraz iba na Vojo.